Primátor mesta sa zo zdravotných dôvodov ospravedlnil z vedenia mestského zastupiteľstva, no zároveň neurčil nikoho, kto by ho mal zastúpiť. Kým niektorí poslanci sa na zasadnutie dostavili, iní neprišli vôbec. Po približne 20 minútach bolo samotné zasadnutie zrušené. Situácia vyvoláva otázky o riadení mesta, komunikácii, vedenia a o tom, či je tento prístup správny voči občanom a aj verejnosti. V tejto téme sa vyjadril nezávislý poslanec magister Martin Brezák. Takže vlastne dňa 9. januára 2026 v čase 19.39 bola zverejnená teda pozvánka v zmysle zákona na 4. rokovanie, respektíve zasadnutie Mestského zastupiteľstva hlavného mesta Slovenskej republiky v Bratislave, s tým, že teda dňa 10. januára 2025, to je teda dnes, pán primátor napísal do chatu zastupiteľstva, že zo zdravotných dôvodov sa nemôže dostaviť teda na rokovanie. Napísal, že buď mu má nejaký námestník teda napísať, ak chce riadiť dané rokovanie, a ak nie, tak nejaký námestník nech oznámi na začiatku rokovania, že rokovanie sa presúva. A taktiež žiada, aby to oznámil do oznámení mesta. No a nastala situácia, ja som prišiel na magistrát, som sa dostavil niekde v čase 18.56 približne. Tu nebol nikto. V tom 19.04 už prišli teda pán Kliňák, to je ale radový poslanec, on s tým absolútne nič nevie urobiť. Takisto pán Carter prišiel, to je člen Mestskej rady, on s tým taktiež nič nevie urobiť. A teda potom sa dostavil pán tretí námestník primátora, ktorý ale čakal na pokyny od vyššia, že či to niekto má riadiť tú schôdzu alebo nie, alebo čo sa má vlastne diať. S tým, že teda absolútne žiadna komunikácia, nikto ani do oznamov nenapísal, hej, interných, aspoň keby do toho chatu zastupiteľstva napíšu, viete, ale tu sme čakali. No a následne teda pán Kliňák sa rozhodol teda odísť. Každopádne som teda začal pána prvého námestníka trošku to je akože, ako to má byť s tým rokovaním, či bude, nebude, hej, že som tu sám, respektíve teda s pánmi poslancami, ktorí došli, hej, boli natoľko zodpovední, že došli aj s pánom jedným námestníkom. No a on sa tam začal z toho teda vykrúcať, sa rozhodol teda potom, ako som ho urgoval, napísať aj na nástenku, aj do oznamov, že rokovanie sa presúva. Taktiež aj kandidát na post riaditeľa mestských lesov. Tak ja si myslím, že je to dosť škoda, hlavne aj pre mňa, keďže som sa tu musel dostaviť na toto zasadnutie kvôli tomu, že čakám vlastne, kým buď budem zvolený alebo nezvolený do tej funkcie riaditeľa mestských lesov a tým pádom to zbrzduje aj celý tento proces. Avšak je to pochopiteľné teda, že pán Ranný sa nedostavil, ako aj mne osobne písal, že teda, že zo zdravotných dôvodov nemôže a je to úplne pochopiteľné. A mrzí ma možno to, ako sa k tomu postavili páni námestníci, ale tak tu si musia poriešiť páni v rámci Mestskej rady, alebo respektíve teda magistrátu. Avšak aj mne trvala nejaká tá príprava na toto zasadnutie, čiže nepovedal by som, že to je zahodený čas, ale aspoň budem pripravený ešte lepšie na ďalšie zasadnutie. Pýtali sme sa aj poslancov za sociálnu Bratislavu, ako hodnotia túto situáciu. Poslanci sa však nechceli k tejto téme vyjadriť. Pre RTVS Marožné.